Ahojte, dnes tu mám pre vás na ukážku takéto kartónové škatule značky Pasteliny. Sú to laminované krabice v dvoch veľkostiach a v 5 pastelových krásnych nádherných farbách. Otvárajú sa takto na veko. Majú bočné úchytky a takto pekne vyzerajú interiéry, napríklad v poličke, a máte doma poriadok. Krabice skvele využijete na uskladnenie napríklad pomôcok na výtvarnú výchovu, či už v škole alebo doma. Hravo sa do toho zmestia pomôcky ako sú štece, vodové farby, temperové farby, zástierka, ale aj papiere. No a môj tip je, že keď si takúto krabicu začnete plniť na začiatku školského roka a dieťatko si do ňoho bude vkladať svoje výtvory, ale tiež zošity, vypísané písanky alebo pracovné listy, tak na konci školského roka budete mať spomienkovú krabicu, ako sa vaše dieťatko naučilo písať alebo počítať, alebo ako kreslilo počas celého školského roka na výtvarnej. Ako vidíte, vyzerajú veľmi dobre v interiéri. A keď si s dieťatkom nakombinujete svoje obľúbené farby, tak vám môžu takto oživiť detskú izbičku. Ďalej máme v ponuke takéto krásne kufríky, ktoré majú podobné využitie ako krabice za mnou, iba s tou výhodou, že všetky veci, čo si dieťatko pobalí, si môže so sebou nosiť hore-dole, napríklad aj na dovolenku, na pláž, na výlety. Obľúbené chlapčenské a dievčenské dizajny týchto kufríkov nájdete na ramina.sk alebo v Leviciach v predajni Mira Office.